Priatelia, kamaráti, vítajte. Vítam vás tu v štvrtok ráno, opäť skoro ráno, ale opäť bez Muťka, čiže s dvoma veľmi príjemnými hostiami. Takže začnem po mojej lavici, Marky, nazdar. Ahojte, čaute. A po mojej pravici, Karči, nazdar. Čaute všetci. Už si zobudený? Ale áno, akože rozbieham sa pomaličky z hibernácie. Videli sme, lebo si skoro zbúral štúdio. Ale že to už som odšoferoval. Aha, že to už si, ešte stále si skoro štúdio zbúral. Na jedno oko som išiel. Na jedno oko, dobro. Marky dnes zobudený, myslím, že štandardne, lebo toho ten sa bude do sna aktuálne. Či? Z mori. Hej. A snad to nie je také zle, stále ste o jedno miesto v tabulke pred nami, takže vo finále čo? Keď sa dopleš takto, tak je to stále fajn, ale najdôležitejšia téma, ale no bol si naposledy na Old Trafford pozrieť, neviem, jak to nazvať, ale priznám sa, že ťažko som to niesol, keď ste doma prehrali s tými Turkami bláznivými. Bol to aj celkom šialený zápas. Ako z pohľadu nestranného fanúšika, podľa mňa dobrý zápas. 5 gólov, penálta, červená karta, verdict VAR. Malo to všetko. Akože mňa hlavne prekvapila úplne fantastická atmosféra. Však bol som tejto sezóne asi štvrtý, alebo tak krát, a naozaj bola to pecka. Turci priniesli fantastický kotol. Dosť ich bolo aj okolo nás, čo bolo také fopavé, sa to aj riešilo, že klub bude vyšetrovať. A čo sa týka toho výkonu, opäť sa ukázalo to, čo v tejto sezóne vlastne je najväčším problémom, a to je na jednej strane konzistencia, ktoré veľmi kolísa u tých kľúčových hráčov, a potom určite aj tie zranenia. Zas to bol taký deň otvorených dverí v obrane United, kedy aj znúzecnosť, taký Amrabat musel hrať ľavého beka, kde úplne pohorel chuďak, ale ťažko mu to vyčítať. Ale videl si sám, dali gól, o 4 minúty inkasovali ďalší gól, opäť inkasovali o pár minút, takže to je dokola to isté. Ale dobre, však kašlíme na ihrisko. Jak si povedal, pre nestraného diváka možno fajn. Náš, nech som povedať kamoš, ale náš súdi Ivan Kružák to pískal. Pískal veľmi dobre. Stretol som aj nejakého rozhodcu, už presne teda najviac nepamätám na meno. A teda vravel, že mal veľmi dobré hodnotenia, lebo že vlastne nespravil ani jednu chybu, VAR ho neopravoval, takže vlastne, že naozaj, že veľká spokojnosť s výkonom. Čo musel, to odpískal, hej, však ona na chudáka Kasemíra trošku. Trošku tam pod toto potopil, ale skôr nepomne na tých divákov, lebo naozaj, ak hovoríš, že tí Turci sú blázniví, to vieme. Videli sme to aj v Trnave, ja som to bol pozrieť na Fenerbahče. A tam ten kotol bol tiež vypredaný a tiež dobre išiel. Aj keď sa vedem, že som čakal, že bude možno trošku ešte väčšia atmosféra od tých Turkov. Ale či to možno brali tak, že na Trnave možno trošku menej fandiť, alebo neviem, jak to nazvať. Ale v tom Old Trafforde to vyzeralo naozaj, že fantasticky. Čo sa inak týka našich slovenských rozhodcov, ešte iba dodal, že naozaj dobrý výkon. Aj v našej výprave bol jeden chalanisko, ktorý píska, a dokonca si po zápase vymenili pár správ s tým, že či sa nám páčil výkon, tak sme pochválili. Ale tak je na penaltička navyše, vaše seriálne. Ale nie teraz bez randy. Vieš čo, bol som aj ja prekvapený, alebo veď aj ty si bol nie jedenkrát na Old Trafford, vieš, ako to tam funguje. Tá organizácia tam je podľa mňa vždy na vysokej úrovni, pomaličky, a nemôžeš vyjsť zo svojho sektora, alebo hneď príde stevať a usmerniť, že si má sadnúť alebo tak, ale najskôr to aj nebolo tak vidieť, keď ti poviem z môjho pohľadu. Nado mňou bola 1,4 turecká, čo som akože bol prekvapený, chalani milí, tak sme sa zakecali. Všetko vlastne Turci žijúci, pracujúci v Londýne, odbehli si na zápas, ale hlavne už sme to videli, keď sme tam leteli z Bratislavy Ryanairom, že minimálne 20 ľudí cestovalo z Viedne, teda tureckých fanúšikov, super debatky, žiadny problém. Ono všetko, ono, akože nechcem ich nejak kritizovať, ale ono sa to všetko tak stalo rýchlo po tom záverečnom výzde, kedy domáci opustili tribúny. Štandardne. A tam nás zavládla taká davová psychóza, že ty si nevedel, kto je Turek a kto je domáci, však nevieť anglicko. Neriešime tieto rozdiely, všetci sme si voľní. A akože je tam však pestrá multikultúra, a v tomto smere si to nevedel. A zrazu skončil zápas, tak ja hovorím vždy fanúšikom, ostaňte dokonca, pofoďte sa, kým tie metrolinky to naplnia, mení, tak máte čas, nie sa kam sa pomáhať. Pofoďte, kto chce, choďte skúsiť na podpisy, ale zrazu už, keď sa to teda všetko odišlo, tak si videl, že kto ostal sedieť. Hej, oni, ja som bol proste East End, to je oproti Stratfordu. Boli sme na hornom týre, kde sú hlavne domáci Mancuniani, kde to naozaj, my sme celých 90 minút stáli. My sme sedeli iba cez počas, furt sa fandilo, hej. A oni boli vlastne pod nami, ale zrazu tí Turci sa oni začali celého štadióna, ome na drzovku, cez sektory krížom pretlážať do toho ich sektora, aby tam vlastne oslavili tímovko víťazstvo. A tam podľa mňa nastalo veľké zlyhanie zo strany organizátorov, aj keď ťažko môžem teraz tým obyčajným stevardom, čo sú bežné ženy, páni, starší páni, hoci akí brigádnici, hej. Hlavne indický, pakistánsky a takýto tam, akože oni nevedeli čo. Oni sa postavili samozrejme, a hlavne si to videl na Ferguson stande, kde sa zrazu z hlugasých 200 ľudí presúval na dozorku cez celý Ferguson stand, a tam zlyhala podľa mňa organizátorská služba.
A potom už keď sa tam oni akože dali dokopy, tak vieš ako to je, keď je 50 ľudí, ešte je to malá skupinka, ale už keď to je 100-200 ľudí, už sa z toho stane zdavová psychóza. A tam už naozaj to aj niektorým tým domácim začalo vadiť, hlavne keď začali strhovať jeden veľký banér, že je najkrajšie byť červeným. A vlastne aj sa im ho Turkom podarilo strhnúť, no a tam už potom začali presne možno 80 alebo podľa mňa aj bitky. Akože už starí manchesteráci do toho skočili sa, no a tí stehľadi boli bezbranní, hej. Tam, podľa mňa v tomto veľmi zlyhali a samozrejme klub začína vyšetrovať to, že ako sa mohli niektoré tie lístky dostať a vlastne ktoré s tým fanúšikom. Ja viem ako, ale... Však to vieme. Ale ty si celkom rád, že nesie v Lígi majstrov, sa nemusíš prežívať takéto strasti. No ale počujeme, ako tak zase vieš, no... My v Európe v európskych pohároch hambu nerobíme, vieš, na to sú iné kluby. Arsenal prehral, kde to prehrali? To som komentoval, hlavne. No, tak nehnevaj sa na mňa, no to dobre. My sme prehrali síce aj v Záhrebe, keď to bolo posledný zápas Tomáša, hej, ale štandardne my v Líge majstrov hambu nerobíme, no takže... Ale ten Galatasaray, akože oni budú celkom dobrí, však majú tam tých skúsených hráčov, ja neviem, či polovica z nich nehrala v Premier League, takmer všetci v top ligách sveta. Ja som ich komentoval s Kodaňou, keď vtedy prehrávali 0-2, myslím, a vyrovnali na 2-2, tak vtedy už bolo vidno, že mužstvo je nejak zomknuté. Mňa zase až tak neprekvapilo, ja som čakal, že tam u vás aspoň bodík uhrajú. Hlavne nakúpili veľký račo, Dicardy, Dongele za Tottenhamu, Zaha, ktorý vlastne otvoril tento zápas. Ale iba tým Turkom dodal, že boli milí, akože neboli to vyslovene ako možno tí ultras, ale ja som debatoval s nimi celú dobu, bol aj taký, že čo si myslíte o Erikovi Tenhagovi, čo je najväčší problém, takže boli dosť konštruktívne debatky a potom aj tá cesta domov z Manchesteru do Bratislavy s nimi, ktorí cestovali do Viedne, bola celkom srandovná, lebo sme sa doťahovali, ale akože pohode. A čo oni vo finále... Zažil som tam 8 zápasy, keď Feyenoord alebo PSV, Eindhoven, holandský, Ultras, akože to už bola stranda. Nie, hovorím, že toto ja tiež chcem povedať, že ja som bol teda na Trnave s tým Fenerbahčem, za nami tiež sedelo 5 Turkov, a aj keď poväčšinou, keď som išiel domov, potom po dňa, tak samé viedenské auta ma sekali, hej, že došli akože povedať, že zase z Viedne. Ale presne hovoríš, milí, fotky nám ukazovali, pozri sa, tuto je škrtel, ja mám fotku so škrtelom, ja mám fotku s tým, že proste... Oni sa chcú potešiť, akože samozrejme, že tie emócie, keď dajú gól, tak oni sa nevedia ovládať. Hej, čo v tom, keď v tom Anglicku im mohli problém, neviem, jak tam vydržali. Hej, lebo keď dali 3 góly, tak akože, jak si Turci dokážu nevyskočiť, nepotešiť sa a že ich Stevard nevyhodí, tak to naozaj netuším, ako to zvládli. No, možno redakcia našej, tak ten mal taký, nie incidentik, ale hovoril, že vedľa neho sa po gole na 2-1 začali tešiť. No. Iba vyskočil, no a hneď ho Stevard vyvedol on dvoch chalanov. No, takže... Však viete, hovorím, že to si čudujem, že ich tam... To držali až do konca, neviem, kto nie, a zrazu po konci sa... Že aj ty za tebou, keď dali 3 góly a vydržali to, hej? To nie, určite o tom vedeli, ale to sa musíš prisihnúť, že sa kontroluješ, hej, dať tvoje mužstvo gól a ty zrazu... Tak počkaj, sa budeš počkaj tak ja to poznám dôverne, hej, čiže ako ja to poznám, že maximálne dôverne. Ani pouspieť sa nemôžeš, lebo akože... A tak ja to robím tak, že... Teraz vymyslím si blbosť, naposledy sme boli na West Ham Chelsea dala gól, vieš, tak akože celý štadión akože nadáva, vieš, tak ja vždycky, že... Vieš, tak sa akože mýkaš do toho... Keď sme boli teraz na prvé kolo United Wolverhampton, tak som ťa sledoval, som sedel na teba, som jak si natáčal Stratford, tak tí domáci si museli mysleť, že miluješ United. Čiže ja si natočím, že... Zadržiava na radosť, to je jak zadržiavali orgazmu. A zase vieš, bohve čo by bolo, keby bola penálta po Onanu na 1-1 a dal by vôbec na 1-1, ja by som sa samozrejme potešil, no možno by sa... Tam by som... Tam by som išiel, vieš, že by to bolo asi do finále bolo jedno, ale nie, naozaj, takže Dá sa prispôsobiť tomu, čo po tebe akože to prostredie chce, jasne. Teda za mňa. A ja som taký, že keď som bol so ženou v Abu Dhabi a budeme povedať, že nemáme sa za ruky držať na ulici, tak sme sa nedržali. No, tak, akože som tam, tak, no, tak to akceptujem. Ja sa zo svojho nedržím. Ani vúľa. Pochopite, nebol to nejaký veľký problém. A počkajte, tady sme boli ešte iba priatelia, vieš, že sme sa držali za ruky, ale proste... Takže akceptujem tieto veci, tak takisto akceptujem to, že keď idem na futbal, to vymyslím si blbosť, poviem Liverpool, Brentford, tak fandím samozrejme v duchu Brentfordu, ale tak keď dá Brentford gól, tak sa trochu si akože nadávam, ale v duchu sa poteším, no, takže... Poďme na ten futbal. Ale keď to dokáže Turci zvládnuť, tak to je zaujímavé, to som raz komentoval, jeden zápas v živote som komentoval, ktorý sa nedohral, a to my sme mali k nejakému, ja neviem, čo to boli za práva, a pribalili nám do televízie aj turecký pohár. A to boli také, že na začiatku nejaký Malatia, Spor a takéto kluby, a potom som myslel, že komentoval semifinál, alebo čo to už bolo, Fenerbahče Bešiktaš, a to normálne sa všetci bili na ihrisku, povytrhávali stoličky, Šenelovi, Gunešovi hodili do hlavy taký plast zo stoličky,
To mám akože sa mi viaže na turecký futbal, že? Ale to má výbornú atmosféru, to sa tak dobre komentuje, tam ti to hučí. Ono ak sa neviem, tak už majú v Istanbule zákaz away fans. Áno? Že už to trošku pokazujú tieto derby. A mám, ak sa nevýlim naozaj, že viem, že v Holandsku určite majú Feyenoord, Eindhoven a Ajax. Oni traja zákaz away fanúšikov. A v Turecku mám taký pocit, že proste... Proste také najznámejšie tie firmy. No a tieto istambulské kluby tiež majú medzi sebou. Keď si dajú diváci napríklad do YouTube, že Bešiktaš pred zápasom, tam vždy príde jeden z fanúšikov, zoberie mikrofón, postaví sa do stredu ihriska a robí celý štadión stichne a potom tak rukou a čo tam hučí. To by som chcel zažiť. Ne, tam na to sa musí akože famózne, to o tom sa nebáme naozaj, že to je... To... No tak však, dobra, poviem na ten futbal. Karčino, čo hovoríš? Kde skončíme my dvaja? Kto bude predtým? My sme sa bavili, že v Kice by sme mohli skončiť. No dobre, my dvaja... Ja vidím, kde vy dvaja budeme. Podľa mňa, keď ste teraz tak pekne pri sebe, tak by ste mohli byť pri sebe aj neskôr, v pokročilom štádiu. Okay. A v takom závere mája by ste podľa mňa mohli byť, že 7. v 8. Teraz to bude 7. dobe 8. To tak, není to jedno? No, asi áno. Jeden pôjde zo 7. do konferenčnej ligy a jeden z finalista FA Cupu pôjete do Pohárovej Európy. Finalista FA Cupu? Počkaj, zamyslel som sa. Keď bude City vyhrá FA Cup, či nevyhrá? Vypadný? A tak zase FA Cup, vieš, no to máš, záleží na žrebe, vieš, no to z Carabao Cupu už je City vonku a vieš, no čiže... Veľmi záleží o žrebu, my zatiaľ máme celkom fajn žreb, minimálne v Carabao, na FA Cup si ešte počkáme, ale teda akože myslíš, že jeden nás bude aspoň o finále nejakého pohára, hej? No to by bolo fajn, hej, a vy sa vlastne nejako, že vidíte, alebo chceli by ste byť tak, že jedni a druhý. Kde by sme chceli, tak to je asi, to by sme si dali prečo jednotky, čo je pred našimi číslami, že Marky, že to by sme si vymazali, to by sme chceli samozrejme. To si krásne povedal, áno. Ale tak akože za mňa, to naše miesto si trafil celkom fajn. 6, 7, 8. Ja si myslím, že to môže ešte dopadnúť hoci ako. No, ja viem, že necelé 2 mesiace sezóny sú za nami, ale United mali minulé sezóne veľmi zlý štart a nakoniec to bola sezóna, kde sa niektorí fanúšikovia nechali po novom roku opiť. Ak sme robili akce spomínali výborné eventy v Košiciach, potom aj v Bratislave, tak už potom aj médiá, sociálne siete to hypovali, že možno práve Red Devils by sa záznam a zosi tým mohli pobiť o ten titul, keď ja som ostal taký, že naozaj veľa fanúšikov tomu uletelo a teraz prišiel taký strmý pád, my sme si aj vytriezvenia, ale podľa mňa, ako aj v Chelsea, kde nemám to úplne až tak do hĺbky nasledované, aké samozrejme sledujem vás, odpichujeme sa dobrom, ale zás, podľa mňa sú tie problémy dosť totožné, jednoducho, hlavne u vás nový tréner, kompletne nová štruktúra, veľa zranení. A ono ja viem, že veľa fanúšikov si bude teraz hovoriť, že aj Marky je alibista, hľadá výhovorky, ale naozaj aj v našom kadri, keď sa pozrieme, že v minulej sezóne tá hra bola zložená na nejakých 6-7 kľúčových hráčoch, ako Shaw, Varane, Martinez, Casemiro, Rashford, Bruno, ktorí mali super formu a v tejto sezóne Martinez mimo, Shaw mimo, Varane formu nemá, Casemiro zahrá jeden zápas. A Bruno, čo toho mám vo fantasy a... Už som ho raz uprednostil aj pred Haalandom, aj kapitána som ho dal. Ja už som ho predal. Ja som ho mal tiež a zdal som to s ním. Vieš, ale budú nepatrí možno medzi to najhoršie, on vždy ten svoj štát dal na tom, jasno, ktorý nehrá. Jasno, to pokoj. Ale akože to je to, že keď minulé sezóne tam 6-7 hráčov malo formu, tak si dosadil tých dvoch troch, ktorí buď odozdali štandard, alebo proste mali priemerné výkony a potiahol to ten tým, lenže teraz je to úplne naopak. Dvaja hráči možno formu majú, niečo v zápase ukážu a zvyšných 6-7 hráčov sa hľadá. Si spomeň, keď sme sa tuto na týchto stoličkách bavili, že od novom kapitánu, ja pýtal si sa, že prečo nie Rashford? Už vidíš, prečo Rashford, lebo po fantastickej sezóne, kde mal 30 gólov a bol pomaly dávaný vedľa Mbappého a Haalanda v rámci možno produktivity, tak teraz absolútne svojím tieňom. A samozrejme nepridávajú do toho ani tie kauzy rôzne na Old Trafford, ktoré si možno priblížime. A ja si myslím, že fanúšikovia nielen nášho klubu, ale všeobecne Premier League zabudajú na to, že tí hráči majú za sebou veľmi špecifické možno 2 až 3 roky, keďže dohrávalo sa jedno leto COVID sezóna, potom jedno leto bol európsky šampionát a minulý rok bol vlastne ten Katar. A sú tu hráči, ktorí jednoducho neoklamajú. V nášho týmu to je napríklad Bruno, Rashford a Casemiro, ktorí naozaj v minulej sezóne patrili hlavne Bruno a Raši medzi hráčov, ktorí v rámci top 5 európskych ligov dohrali najviac zápasov. A proste niekde sa to pretaviť musí. Ale potom prichádza tá otázka, že ako s tými hráčmi možno pracuje manažér, prečo ich viac nerotuje, prečo viac nepracuje s tým širším kádrom, aby mal vlastne alternatívy nielen kvalitné, ale aj rozhodaté. Poviem príklad ako to je v City, že vypadne ti nejaký hráč a pre Pepa to nie je absolútny problém, pretože tam má adekvátnu 100% náhradu, vieš. Akože nechcem, to hovorím teda za nás, neviem ako u vás, lebo zase vy ste rotočkali miliardu a vyzerá to hoci ako, ale
Ja akože poviem pravdu, že pozri sa predtým, ako som s Bradfordom, prehrali United 5 z posledných 7 súťažných zápasov a inkasovali 18 gólov v 10 súťažných zápasoch, čo je vraj najhoršia forma štartu do novej sezóny od sezóny 66-1967, ale pri pohľade teraz na tú tabuľku sme 5 bodov za prvou štvorku, takže není to až také možno ako to je nadúkané, ale musia začať makať konečne, aj keď tá hra vyzerá žalostne. No, ja by som Dikáči odpovedal, tak United akože, nech sa mi to vyzvam tak nejak zlé, sproste, ale že sú ešte pred nami. Hej, že proste ten náš problém, alebo ako som to nazval, je proste väčší ako ich. Hej, proste u nich si to sadne. Si tlačia ten problém už dlhšie pred sebou, už trošku viac aj akože urobili, preto nie, ale uspeli. Akože oni tam majú, ako vieš, tam máš hráča, na ktorý sa môžeš spoláhnuť, na ktorý sa môžeš oprieť, u ktorých vieš, že proste ono, to svoje no, dajú. No, presne tých som myslel, ale je proste naozaj, že tam proste tam si to len musí sadnúť, hej, proste tam dojde jeden, dva dobre pozitívne impulzy, jeden, dva hráči chytia formu, snáď, hej, hej, možno začne Rashford dávať konečne góly a to pôjde, vieš. Kdežto u nás je to také, že neviem, ak to nájsť také správne, vieš, proste, že u nás to nemá kto potiahnuť, vieš, u nás to proste nemá kto dá tomu nejakú tvár, dá tomu domu proste. U nás to môže byť dva zápasy super, hej, že proste jasné, paráda, chlapci sa zabavili futbalom, pobavili. Ja neviem, ja si myslím teraz, že budeme mať teraz strašne ťažkú šnúru, budeme mať po reprebrejku, doma Arsenal, chvíľu nejde na to City, ja proste bude to akože nabité. Ja si myslím, že tam je nejaký ten bod, utrafíme, hej, možno niekde aj vyhráme, čo bude nikto čakať, ale po vás dvakrát, dva, trikrát nevyhráme, hej, že proste, že ja to poviem blbosť, hej, že proste možno dokážem doma poraziť Arsenal. Príklad, hej, že proste, lebo, neviem, Mudrikovi výjdu 2-3 kľúčky, Kajcov to bude super čistiť, ale proste no, to sa nedá spoľahnúť, že vie, že proste to nepôjde, hej, že proste, že dobre, niečo vyhrajú, alebo to vymizujú a potom to trikrát buchnú proste úplne, že lebo naozaj to mužstvo je tak neuveriteľne mladé a tak neskúsené, hej, že proste, a plus, že chýbajú aj hráči, takí tie piliery. Tak nie je to ako to je, no proste zase teraz Chilwell, vráti sa James, Chilwell sa zraní zase na dlho, proste že naozaj tí chlapci spolu na tom kraji, tuším túto sezónu dohrali, tuším jeden zápas, hej, a proste tak to vyzerá, vieš, a to je každý non-stop do kolečka, no, čiže... Ale ste aspoň v dobrej východiskovej pozícii obidvaja, že môžete si povedať, že už to môže byť len lepšie. Tak to dúfam. S tým sa dá žiť celkom fajn, vieš, keď sa máš úplne na figu, tak si povedať, že či, môže byť len lepšie. A ty si myslíš, že Mauricio Pochettino už má v očiach nejakú tú svoju vykryštalizovanú zostavu z toho pistola? Tak... Vieš, pozri sa, toto je to náročné aj z pohľadu Erika, že troška dám tam takú prekladku, napríklad s tým výmenom Decheu za Draunanu za Decheu, chcel rozpracovať na tej rozhodávke, ktorá United vlastne bola asi najslabšia spomedzi tej top 4, ale tiež od začiatku sezóny. Tá obrana nehrala viac ako 2-3 zápasy po sebe, stredali sa tam všetci hráči s tým, že v líge sme už nastúpili aj s duom Maguire, Johnny Evans, hej, akože, to hovorí za všetko. Amrabat na ľavom brancovi. Samozrejme, André má za ušami veľa chýb, či s Bayernom, alebo pred mojimi očami teraz Galatasaray tú rozhodávku, kde sa Kase obetoval na tú druhú, tú, čo ho videl, tú červenú, ale to vidíme aj v tej Chelsea jednoducho, že keď ten, a to má ešte ťažšie podľa mňa Pochettino, to chcem doplniť, že má nové prostredie, nových hráčov, veľa hráčov má zranených. Ale teraz... už ich aspoň pozná, ne? On mal nejakú, predtým niekoho nepoznal. Kto to bol? Koho niekoho nepoznal? Tak na príprave dvoch hráčov sa ho aj pýtali, že čo. Čo s nimi môžu, že čo? No? Vieš, a toto si myslím, že on mal to ťažšie Pochettino, že predsa Erik tam aspoň rok je a trocha pozná viac to prostredie aj tých hráčov, ale že myslím si, že Pochettino ešte hľadá tých správnych hráčov na tie pozície a zároveň oni sa hľadajú. Vieš, to vtipne, že Pochettino povedal, že v zime chce ešte kupovať hráčov, ktorých si vybere on. Ja som skoro... Mňa skoro prekotilo, že chlap má káder za miliardu, hej, a on povie, že ešte si... Ako, ja chápem asi to, že naozaj potrebuješ tam doniesť jedného skúseného hráča, ktorý proste bude tomu dávať nejaký rytmus, ale my sme túto mali s Muťom, tuším, 3 časti dozadu sme mali debatu, že prečo by ten hráč žil do Chelsea, vieš, že akože, a bola dobrá debatka, akože, pokiaľ sme o tom, a proste naozaj, že nejaký super zmyslplný dôvod som nenašiel toho ísť do Chelsea, no. Počkaj, vás keď trénoval Tuchel, tak ste si ho volal Tomáš, ne? Tomáš, no. Ty voláš Erika, trhá Erik, tak to je Erik Tomáš, to nemôže byť náhoda, to tam mačí. Nový minister sociálnej veci a rodiny, no, tak hej. Toto vyzerá, hej. No ale každopádne, no, tak vieš, to bolo berserk, že keď mali toho Tomáša, tak ešte si stále vedel ukecať, ja neviem, proste
Koulibalyho, vieš, mm. Si povedal, že pôjdeš robiť pod stoperika, pod Tuchela, však tieto víťaz Ligy majstrov vyhráš, že ja možno aj ty. Keď ne, budeš dať o premiesa v Ligy majstrov. Teraz dojdeš za nejakým top stoperom, ne, a povieš mu, že poď do Chelsea a on ti povie, že na čo, aby som tých mladých chlapcov tam, vieš, preto že musí mať... Nie, radšej knihu. Prečo povieš, že musí mať ready? Vieš, prečo že musí mať ten účesen a potom... No je to ako to je, no čiže proste naozaj, že z nás dvoch si myslím, že stále vo finále naozaj, aj to, že tam ten Erik už je nejakú tú dobu, tak je v lepšej východiskej pozícii, podľa mňa, že určite United, lebo... Vyzeralo by to úplne inak, hlavne keby teraz ten posledný zápas proti Brentfordu prehrali, to by naozaj tá štatistika, ktoré som to spomínal, bola ešte horšia a možno už aj Erik by to mal troška nahnutejšie, aj keď asi nemyslím, že by teraz zvažovali jeho výhadzov. Ale skôr ma to prekvapuje v tej našej fanúšikovskej komunite naozaj, ale tak to je taká doba, že ľudia veľmi rýchlo zabúdajú. A netýka sa to len Erika, ktorého ešte pred pár mesiacmi vynašali do nebies, že konečne vrátil klub do Ligy majstrov, že konečne Kaufol nejaký pohár, aj keď hej, je to jedna z tých najmenej prestížnych trofej, keď to tak poviem, ale pre ten tým, pre tých mladých hráčov bola dosť dôležitá. A zrazu už jednoducho 10 zápasov súťažných za nami a Erik out jednoducho. A keď sa týchto ľudí niekedy tak konštruktívne opýtam, nikomu neberiem názor, každý má práva, ja ho nejak nechcem zastávať, mohol by som mu vyčítať veľa vecí, ale v tom prostredí, do akého prišiel po Ragnikovi Olemu a zmenilo sa tam celé to vedenie za posledný rok, že tam nastúpil John Murtok, Darren Fletcher a miesto teda Meta Judge a Eda Woodwarda. Nie je to jednoduché, jednoducho tak to preberieš, jednoducho tú vládu a nemôžeš očakávať, že za rok tu budeme teda prosperovať ako Švajčiarsku, ale ja by som ešte určite čas dal. Ale je to o tých fanúšikov, že tie médiá to iskria, samozrejme potom sú tu rôzne nemenované stránky, ktoré to memečkujú a prikladajú do toho ohňa a potom niektorí jedinci to nedokáže úplne spracovávať a pripúšťajú si to možno. To vyplýva často Marky aj z toho, že ten človek, ktorý si to pozrie, tak on ani neví, že sa robí sranda, on si myslí, že to je vážne, vieš. Sú aj takí. Jasné. Myslíš, že prepáč, že naposledy dával Muťo fotku Virgila van Dijka, jak mal tú ruku na Brightone, hej, čo bolo, že od stehna do ruky a samozrejme Muťko dal fotku akože takto k lopta a dá k tomu nápis, že žiadame opakovanie zápasu. Čiže aby to nebolo United Day, no tak no, áno. Ja ti dám pekný príklad, presne po tom zápase s Galatasarayom sa hneď riešil znova ono na všetky tieto veci, keďže tam znova chyboval a dali sme na naše storky Facebook, Instagram anketu. Že Deche, alebo nie, Sky Sports sa chytilo, BBC dali porovnania štatistik, vieš, znova to... Však to všetci, jasné. To bolo tu maj, keď Deche končil, v júni, keď došiel Onana teda plus minus lete a teraz to sa to znova po dvoch mesiacoch, neviem, proste iba asi prezdelalo na týchto top športových spravodajských stránkach. Tak sme to prezdelali, dali sme znova anketu, tú istú, čo pred dvomi mesiacmi, že Deche versus Onana kamo, Deche 76%, nejakých 770 hlasov a Davy, teda pardon, na Andre nejakých 240. Pred dvojmi mesiacmi po tom finále Interu zo City to bolo presne naopak. A nezabúdajme, že tedy bol De Gea, mal zlatú rukavicu, prekonal rôzne rekordy a fanúšikovia trištvrte, teda v druhej väčšine československej komunity, boli za jeho odchod, boli teda za progres s tým brankárom a ja som patril do tej skupiny, že chápal som, prečo chce nového brankára za toho Davida, ale stále som si hovoril, ja som nejak veľký Davidov fanúšik, aj keď priznávam, že nepatril už možno medzi tých najmodernejších brankárov, ale na čiare stále jeden medzi z najlepších. Bez debaty. Ale stále som si myslel, že ešte rok nám tento golman postačí a tých 55 miliónov libier mohol Erik investovať inak. Napríklad do tej obrany, ktoré mu chýba ten obranca, možno do tej zálohy, možno do útoku, nechcem polemizovať. Riskol to, ale podľa mňa na toto ešte bolo čas, pretože sa mu to vypomstilo vzhľadom na tie zranenia, ktoré nemohol predpokladať. Takže s tými zraneniami odišla celá defenzívna línia a ten Andrej jednoducho nemá s kým, a to je vidieť v tých zápasoch. Teraz som sedel celý zápas za ním, jednoducho keď každý druhý zápas ti hrá iná defenzívna štvorka, kde sa ti zjavia Maguire, Johnny Evans, zrazu Amrabat na ľavej strane, nemôže mu všetko vyčítať, ale samozrejme tie individuálne chyby idú čisto na jeho krk. Ale zase potom vzniká taká otázka, prečo David doteraz nemá žiadnu reálnu ponuku z niekaď a vie, že to ma na tom troška prekvapuje, že keď je taký dobrý golman, za ktorého som aj ja vnímal, že prečo je stále voľný, ale... Asi čaká na to, že mu zavoláte vy. Asi povie, ja, že to taká zapeklitá situácia, že všetko sa to vyrúbilo tak nešťastne pre Erika aj s tými zraneniami celkovo s tou formou hráčov, že teraz to vyzerá, že ten krok bol nesprávny, možno bol a zatiaľ ho Andrej viac nepodržal ako podržal, takže to zatiaľ, zatiaľ ho určite viac nepodržal ako podržal, o tom sa akože vôbec nemusíme baviť, tých chyb naozaj, že veľa a aj s Wolverhamptonom ešte odpustené chyby, ale kto robí ešte veľa chyb, chlapci? No je náš obľúbený VAR systém. Jo,
Ja ti vždy na to poviem, že ja by som to akože zrušil. Fakt. Jediné, čo by som nechal, sú tie hodinky, Goal Line Technology a ten zvyšok. Ja furt hovorím, že komentujem Championship, kde je možno ešte viacej kontroverznej situácii. Tam sa stane nejaká situácia v 16, faul, dajme tomu. Rozhodca rozhodne, buď penalta, nie je penalta, oni sa s tým za 5 sekúnd zmieria, jeden druhému vynadá a to je celé. Možno po zápase k tomu dajú akože vyjadrenia a už sa to nerozpitvá, vieš. Ale kdež tu vaše vary, 15 minút sa čaká, teraz som počúval s Davidom Hanskom, že nevedel v vašom podcaste, že nevedel, či sa má tešiť vôbec, či sa nemá tešiť z toho gólu v Lige majstrov, či to sú bullshity. Ja osobne som dlho nastával názor ešte, že offside nehať, ale vieme, že už aj s týmto je problém, hej, a že mal som vždy obľúbenú svoju takú formulku, že s čiarami sa neháda, hej, no zistím. Ale keď tie čiary v tom VAR roome, to ťaha podľa mňa rozhodca, on si zoberie kurzor myši, dá na jeden bod, jak v skicári, keby si robil, dá na jeden bod a on to takto potiahne a je mu už to akože uprdele, reči trošku tam. Aj už je to komplikovanejšie, ale akože absolútne nechápem, prečo není ten, prečo nechceli v kluby v Premier League neodhlasovali ten systém, čo majú v európskej súťažiach, ten poloautomatický offside-ový systém. Uh-huh. Že vlastne no, zadnú čiary na základe lopty a podobného, to by bolo za mňa určite, že lepšie, ale okej, okay, budíš. Ale hovorím, teda mal som obľúbenú formulku, že aspoň s čiarami sa nehada, ale teda už sa môžeme aj s čiarami hadať po poslednom onom. Ale teraz som videl video, neviem, či ste ho niekto videli na Sky Športe, má Owen svoju reláciu s rozhodcami a mal tam Weba. A Web rozprával o tom incidente akože na Tottenhame, hej, teda, že je Liverpool, ten jasný gól a tak. Naozaj, ten chlap rozprával 4 minúty o tom a nič nepovedal. No aj fakt, že no aj hovorím, že do politiky s tebou, proste naozaj ten chlap 4 minúty rozprával a opísal tú situáciu, že dobre a že čo s tým, no tak moc není čo, no tak ľudská chyba sa stane, vieš, no proste naozaj, že ťažké no, srdce. No viac zatiaľ obližuje ten VAR, to sa mi páčilo tiež vo vašom podcaste Maťo Škrtel, keď hovoril, že on ako stoper, keď aj si bol istý, že je offside, vieš, tak nemôžeš byť za idiota a ostať stáť, musíš dohrať ten súboj. Koľkokrát sa ti stane, že aj brankár ide do toho zákroku a keď sa, je to offsideová situácia, sa ten útočník zrazí s brankárom, brankár na pol roka mimo a k tomu to vynahradí, vieš, to sú aj také veci, o ktorých sa až tak nehovorí a to je tiež dôvod, že prečo nie je VAR. No Škrtel to spomínal s tým, že on chudák 35-6 rokov vedel, že ide zbytočne šprintovať. A vedel, že musel za ním došprintovať, že ja tých šprintov na ten zápas nemal tam toľko veľa vyhradených, takže no. Ale tak hovorím, že tieto akože no. Ja tam vedím, že to kazí tie emócie. A značne, teda v tejto aktuálnej sezóne, ja nechcem teda, že 4-5-6 gólov nám neuznali, či už boli offside-u alebo neviem čomu, aj proti Galatasarayu, aj proti Arsenalu a ešte Lech sa vždy teší. Ja nemôžem dokážeš. Teraz, ak som bol na tej tribúne, jednoducho dali sme gól, tešil som sa a taký, že vieš, oni začali hneď výbuch, explózy, všetci a teraz ja som ostal taký zamrznutý, že hej, ale je. Potom hodnú dal ďalší gól, neni. Ja teraz tiež, kamo Scotty dal gól na 1-1 a ja som ostal takto sedieť, že OK, je, dobre, je, že nevieš, vieš, že úplne, toto mi na tom radí, že kazia tie emócie a druhá vec je, mali dať, ako to je, ak by bol aj návrh, ale nechceli to nejak pretlačiť, tak komisia rozhodcov, aby bolo počuté náhľadky, ako spolu komunikujú. Jednoducho mali by to ukázať presne, že čo vidia a ako oni rozhodujú priamo počas zápasu, lebo takto potom vznikajú rôzne teórie, aj konšpirácie, ako aj tá celá tá komunikácia, ktorá bola zverejná, bola podľa mňa úplne že vtipná na to, ako majú zodpovednosť tí rozhodcovia, alibistická. Tak bola to bolo. Prečo? No nie, už sme rozhodovali, už to nemôžeme. Tak, už sa stalo, že aj vrátili z kabín hráčov na ihrisku, aby ešte dohrali nejakú situáciu. Tak keď to bola tá chyba, mali to jednoducho stopnúť, lebo teraz sú ešte záväzčí hlupákov, lebo priznali, že vedeli, že to bola chyba a nevrátili sa k tomu. Počkaj, tam sa na to sa Havard fantasticky vyhováral, hej, to v tom rozhovore s tým Ovenom, že no, to sú FIFA a UEFA rules, že už sa akože nemôžeš, vieš, že už keď raz pustíš žuru, hej, takže proste, že okay, potom to už bol, že a on mu hovorí, že to nemôžeš, ale nič sa nestalo, že keby za 15 sekúnd, no, nič sa, že nie, to sa nedá, ale to keď, už sa nedá. Sám vieš, že boli aj momenty, keď už hráči išli do kabín, Várko sa a vrátili. Ale sa. To bolo iné, lebo tam nebola dotrej prerušená hra, hej, to bolo tuším na Old Trafforde, ak sa nemýlim. Penaltu ste išli kopať ešte. Áno, to bolo na Old Trafforde, nebolo to, že na 2, bolo to, že na 3-1, alebo to je jedno, proste bola to penalta, ale že tamto chápem, že bol faul,
dovtedy nebola prerušená hra, odpískal sa koniec a potom sa musel vrátiť tu kopať. Hej, to ešte dokážem pochopiť, ale ja nedokážem naozaj, že v nejakom spôsobu dokáže akceptovať to, že spala sa proste naozaj strašidelná chyba a on to proste, že nemôže zastaviť tú hru a vrátiť to naspäť. Hej, že proste, on to aj, teraz aj v tomto videu to web akože rozpráva o tom, že to sa nemôže, že už sa pustila hra, neviem čo, lebo že proste, že takto je proste uzrozumené, ja ale... Že musíš to ale nejak ale žiaden VAR nepočíta s tým, že za ním sedia takí traja debili, hej, ktorí proste sa akože, že oni spravia tú chybu, že proste, že keď je decision, že vy teraz poviem blbosť, Redka naposledy pre Kovačiča. Hej, že takáto decision je, a ktorá sa povie, že, ale vieš, stále to je taká decision, že to je ako, nie ako, že taká úplne zjavná chyba, že my teraz, hej, proste my si pustíme teda Kovačiča a teraz ja poviem, že nie Redka, ty povieš áno Redka, Karol povie, že nie Redka, tak není Redka, hej. Jasne. Ale keď sa my traja zhodneme, že je to Redka, ale Čavovi to povieme zle do mikrofónu a povieme mu, že není to Redka, tak... Jasno. Tak proste, že s týmto nikto nepredpokladá, že také niečo môže nastať, hej, že proste naozaj to sú šialnosti, ale hovorím, ja to ten web v tom videu akože s kamenným sichtom obhajoval, proste, tak proste, spomenul, stane sa. Spomenul si dobrú situáciu aj s tým Kovačičom, ešte raz tie dva zákroky jednoducho, hneď spomenul Casemiro, keď tiež mal zákrok zo zadu, nic to nebolo, Andy Carroll v pohári zobral Eriksena zo zadu dvomi nohami, Eriksen bol 3 mesiace mimo, tiež to bola iba žltáka. Ja toto neviem pochopiť, nie. Chyby sa stanú, vieš, vždy je tam za tým konečnom dôsledku človek, ľudský faktor zliať môže, ale mne čo hlavne vadí je tá rozdielnosť, že tam nie je to jednotné pravidlo, že v jednom zápase je to červené a v druhom to nie je, tamto ide zo zadu dvomi nohami, tuto to už nie je. Tomu to nerozumie, toto je podľa mňa ešte väčšia komédia, vieš. Čiže o tom sme sa aj bavili, že je to nové usmernenie FIFA, že aj prísnejšie trestať reakcie hráčov priamo na trávniku. A to aj v Championship, čo komentujem často, tak sa deje, že príde niekto, strašne mu tam akože vynadá rozhodcovi, on ho ešte potľapka po ramene, že nerob to radšej. A ďalšie kolo, to isté presne, bum, hneď červená. Vieš, presne o tom hovorí, že také to je iný meter. Ja by som dal porotu normálne ešte, že štyria by tam sedeli a na konci zápasu by ešte oznámkovali. Čiže ono to je, že v boxe to máš tak, nie? Že sú, neviem, a ťukajú a musia ťukať, vieš, že to je úder a proste ten, keď ťuknú duším väčšina. Oni by si ťukali, väčšina? Že chyby, vieš, chyby rozhodcu a na konci by vyhodnotia, by bolo, že tak spravil Mariner 12 chyb v prospech Liverpoolu, 12 v neprospech, čiže to môžeš, no. Je to pohľadne. Ono tam, teda, keď sa nad tým človek zamyslí, že celá tá asociácia tých rozhodcov je to tam taká partička. Je to taký svet v tom samotnom zväzve, koľko tých rozhodcov sú tam už strašne dlho, ani mi nikto nehovorí, že tam nemajú nejaké talenty, aj v tých nižších súťažoch, možno ty by si viac vedel, keďže to komentuješ, lebo mne to naozaj niekedy príde, že sú tam ako si na tom ministerskom poste, že keď neumrieš, alebo sa ti niečo nestane, tak tam nedojde niekto nový, aký by mohol byť lepší ako ty, vieš, že tak za zásluhu, nechcem to akože teraz nejak kritizovať, niekedy mi to tak príde, vieš. Niektorí naozaj tí rozhodcovia sú tam už veľmi dlho a mne to príde až komické. V tých nejších súťažiach tak vyzerá aj každý druhý od výčapu, keby došiel, vieš, totiž. Ale však teraz som zachytil, že Saudi si chcú kupovať aj rozhodcov, tak možno pôjdu loviť do Premier League a zoberú tých Oliverov a všetkých. A... Myslíš, že by tam by išiel loviť? Myslíš, že to je to, čo chceš? Podľa mňa Oliver by išiel pískať Al-Hilal v pohode. Ale to, že by išiel, je v pohode, ja o tom vôbec nepochybujem. A možno, no na brigádu a možno by vám nejakých oných Felixa Cvajera, tak by som vieš, ale zase tí Saudi sú dobrých rozhodcov, vieš, že preto, alebo teda myslím, že Saudi? Hej, myslím, že tá ich myšlenka alebo tá pointa bude tá, že chce mať dobrý rozhodcu, vieš, takže kúpiť si rozhodcov z Premier League a dobrý rozhodcov je trošku problém, čiže... A inak aj toto už sa objavili také šumy fanúšikovské za tie posledné roky, odkedy je to Vasco v Premier League, že nech teraz skúsia, keď bol aj šampión a neboli tam žiadni Angličania, že to bolo, hovorilo to strašne zlé svetlo na tých rozhodcov, že hej, najväčší svetový šampión a rozhodcov je fakticky niža, že aby skúsili dať rozhodcov z iných lík, vieš, že kvázi na pár zápasov to skúsiť a potom by sa jednoducho Premier League nepískali iba domáci Briti, ale poviem príklad, sem tam by to odpískali tam aj tá. Neviem, ako by to fungovalo, ale už aj také boli šumy, že... Ten Černok, čo odpískal skôr koniec zápasu, si pravda, to by som... Severolondínske derby, vieš. Ten z Afriky, na to Afrika Nation, hej, 87 končíme. Additional time, 7 minutes a v 5. by dal odchod. Ja tak ono, ako to dobre, samozrejme, že není ľahké byť tým rozhodcom, hej, ja hovorím, že teraz som hovoril, čo v podcaste, že jednu vec, akože dokážem obhájiť tých rozhodcov, že majú to za mňa, že najťažšie zo všetkých. Hej, tá hra tam je najrychlejšia, najintenzívnejšia, proste, že tieto veci sa tam proste sú aké sú, ale proste naozaj, že keď ten VAR prichádza, ja som bol toho strašný fanúšik, ja som toho strašne toho tešil,
aby sa nepískali zjavné penaltičky Ashleymu Youngovi a podobné veci, tak som bol akože z toho veľmi potešený, že takéto sa už nebudú diať a bol som za to ochotný trochu vymeniť aj tú emóciu, ktorá s tomu strašne chýba. Ale nie som ochotný umeniť proste za to, keď vieš, že tá emócia je preč, lebo po každom gole naozaj čakáš, vieš, oni ešte skúmajú kokos, ja neviem, celú akciu naspäť, že proste či niekde niečo nebolo, hej, že proste ja už naozaj, že doma pozerám, dobre, na štadióne sa neovládneš, tam je gól, teší sa, hej, proste, ale doma naozaj, Chelsea dá gól a ja čakám, že hej, dobre, nič nečekuje, dobre, a po dvoch minútach so synom, dobre, už sa môžeme tešiť, vieš, že proste, že je to strašné, ale teda bol som ochotný tú emóciu vymeniť za to, že to bude presné, ale keď mám emócia je preč a je to nepresné, tak to nie je dobré. A pred chvíľou si povedal, že ešte by si sa chcel vracať viac aj po ďalších prerušeniach, nie k tým situáciám, znamená, že by ste vyhrávali 2-0? Ne, tak počkaj, ja som nechcel, že by sa vracať, ale naozaj, že keď sú veci, ktoré sú že šialené, hej, pochybenia, no, tak tam proste nehovorím, že sa má vracať, ale keď čavo má, že dá gól, že on odsúhlasí, že bol gól a zrazu vidí, že sa nekope z kruhu, ale rozhoráva sa on, tak musím čo spraviť. A podľa mňa, vieš, ale najhoršie je na tom, že zo sezóny na sezónu, odkedy s tým prišli, je to horšie. Nevidíme zlepšenie, to je na tomto najtragickejšie. A podľa mňa mi tam veľmi chýba aj takéto dodatočné uľavovanie, ktoré sa že niekedy sa to udeje, keď je niečo, sa len, že to vyšetruje FA a dodatočne hráčovi vyrobia test, ale podľa mňa aj za nejaké simulovanie alebo za nejaké, aký ten Kovačič teraz, tak mala to byť, nemala by všetci vedia, no keď hentám jeden, tretí hráč, to je jedno, že sa to stalo Kasemirovi pred pár mesiacmi, nie za to, že fandíme. Málo Gustovi sa to stalo, poviem príklad, ale že teda dodatočne rozhodol povedal, áno, bola tá len žltá, mala to byť červená, tak teraz bum, na jeden zápas bude mať stovku, že niekto je takto riešia, poviem príklad, alebo aj veci, ktoré ovplyvnia ten zápas v konečnom dôsledku, že tamto rozhodca nepostrehne ani to VAR-ko, ale podpíše sa to pod výsledok, poviem príklad nejaké zdržovanie, simulácia, čo následne môže práve protiútok je gól a teraz takto dodatočné vyhodnotia, alebo potom mi vadí, že riešia tu 6, 7, 8 minút nastavenia, už hej, že koľko sa hráva, toto riešia, ale tuto čo 3 roky vám to nefunguje, akože to populizujú, bagetalizujú, že to je okej, to zlíha ľudský faktor. Ja riešia to, čo možno nemusí, ako to, čo by mali. Ja som to hovoril aj tu, že proste to je, akože, jak bola u nás bolestná situácia, hej, proste, že na, akože, keď to dám do toho rozhodského oného, tak horí strecha, proste, lebo nefunguje nám VAR a my riešime to, že či máme dobre umytý hajzel. Hej, proste a to sú tie nastavené minúty a to času. Ale dobre, už to zase boli veľa času. Poďme sa pomenovať ešte posledným dvom veciam z posledného kola, kde najprv začneme u nás. Karči, no čo myslíš, Burnley bude takisto naspäť rýchlo v Championship u teba, ako som si myslel pred sezónou? Hovoril som pred sezónou, že keď sa v minulej sezóne zachránili všetci traja nováčikovia, tak teda všetci traja pôjdu dole. Myslím. Čiže moje... Nevidím tam, dobre, Sheffield a Luton, to je asi, tam sa nemusíme moc ani baviť, ale nevidím tam veľa horších tímov, ako je Burnley. Možno Bournemouth, ale... No... Ja som hovoril pred sezónou, že mám strašnú obavu, aby sa nestalo to, čo sa stalo, tým si budeš pamätať, Norwich mal takú nejakú rekordnú sezónu. No, oni mali že... 5 ročníkov takých jojo klubov. Ja, ne, ale, áno, ale jednu z tých mali takú, že prekonal všetky rekordy premiershipu, že proste mali, Puky tam dával strašné góly, proste áno. Mali, že najlepšie skóre, najviac bodov, proste mali strašidelnú sezónu. To bolo nejakých 5 rokov dozadu, oni fakt tam dali cez 100 gólov a... No, ja hovorím, že nejakú strašnú sezónu, ja sa nepamätám, došli do Premier League. V januári boli izostupujúci. Hej, proste v januári mali 7 bodov, vymýšľam si, hej, proste tak málo bolo, že už si vedel, že, proste, že určite idú a boli prví padnúci tam. Ten mali toho trénera s takým tým copikom. Farkeho. Hej. On je teraz v Líci. No a proste on ich strašne urobil, postúpil s nimi hore a proste, a ja som hovoril pred tou sezónou, že mám veľké obavy, že keď bude chcieť hrať Kompany to isté vlastne, že ten svoj krásny futbal z Championship, keď bude sedať Premier League, tak proste nábere tento istý smer, jak ten Norwich a zatiaľ sa moc nevidím. A to on aj deklaroval, že on bude chcieť hrať s nimi ten futbal a nemáš, keď máš poskladané mužstvo na to, aby si postúpil z Championship, aby si hral krásny futbal do zabezpečených obran, máš na to typológiu hráčov, tak ty dobré, oni sa trošku doplnili, jasné, že hej, ale nemôžeš prísť do Premier League a teraz začať betonovať a zmeniť celú tú svoju filozofiu, vieš. Ja viem, ale aspoň trochu, dobre, vieš, Chelsea vyhrala 4-1 na Burnley, hej, mal by som sa z toho tešiť, vonkajšie víťazstvo 4-1, super, to chceš, vieš, a vo finále to berem tak, že no však by tam asi vyhrá každý, vieš, že proste, neviem sa s toho ani potešiť. Strašne rozdiely začínajú vidieť, či komentujem 7 alebo 8 rokov už tú súťaž. Na našej telke a sa mi to prehlbuje, aspoň to tak vnímam, že čím ďalej tým väčšie rozdiely sú, že môže ti Burnley bolo v minulej sezóne akože hegemónia v druhej lige, aj si človek povie, že tak prídu tam pripravení, budú hrať stred tabuľky, aj to nemáš na to, vieš. Aj spravíš aj 7-8 hráčov, čo zase na jednej strane nie je úplne dobre, keď
tú kostru vymeníš a spravíš aj tie prestupy, aj dáš milióny, aj máš na to, ale neviem, no. Je proste ten rozdiel medzi Premier League a sa strašne vzdialila v posledných rokoch. Hej. Teraz napríklad Leicester, pozri, zostúpili, dostávajú tie padákové paymenty, vyhrali 10 z 11 zápasov. Postúpia, už budú postúpení možno niekedy, keď si samozrejme udržia to tempo, tak budú postúpení niekedy v marci. Prídu do Premier League a ich nájdeš na Vianoce posledných. No uvidíme, no. No a na teba mám poslednú Starky otázku hľadom posledného kola. No povedz mi, že kto iný mohol zachrániť Manchester United ako Scotty? Po tom, čo vieme, že Sir mal ťažké, ťažké obdobie, zomrela mu pani manželka. A proste... Kto iný? Kto iný ako škótsky biec? Mohol, akože, že proste to nevymyslíš podľa mňa. To, akože, to je, že aj mne z toho bolo, aj keď vo finále tuto som presne na tomto istom mieste, som minulý týždeň typoval, že Manchester United doma remizuje 1-1 s Brentfordom. Muď to dával, že vyhráte a vysvetlíš mu hovoril, že prečo hovorím, tak som povedal, že prečo si myslíš, že by to malo skončiť 1-1. A jak dal ten prvý gól, si hovorím, že dobre, Julo, budeš za mudrého. A potom dá ešte jeden a priznám sa, že u neho som, no že keď som si tak celú situáciu potom tak spätne, som si tak uvedomil a zobral spätne, tak si hovorím, že a kto iný mal toho Sera, som trochu potešiť takej ťažkej chvíli. Kto iný mal Scottie mu nahľať na hlavičku. Ej, a popravde, že ešte aj tomu som to doprial. Nie, teraz bez strandy, že bolo to pekné, bolo to veľmi... Ako má také symbolické, že práve takýto školský odchovanec, ktorý v tom klube od 6-7 rokov skoroval, potešil určite aj Sara Alexa v tejto ťažkej životnej situácii, kedy Lady Katie opustila tento svet vo veku 84 rokov a určite to bola taká náplasť na tie ťažké týždne a tie ťažké zápasy. Ja hovorím, zachránilo to, nechcem hovoriť, že aj Erika, ale určite takého žolika mu to nehal v rukách, keby to prehrali, tak by to bolo naozaj zle. Nikto to nečakal a Scott je jedno nohu na odchode z klubu už od leta, veľa ľudí sa čudovalo, že neodišiel, pretože z môjho pohľadu to nie je hráč do základu Manchester United, tak chceme teda prenasledovať tie kluby ako City alebo Liverpool za tými najväčšími trofejami a métami, ale on je veľmi univerzálny, pracovitý hráč, myslím si, že v takom zdeme by sadol ako prdel na šerbel, ale prišiel tam a je to on, to sa ukázalo, že zase vie, že v akom klube vyrastal, aj to v tom pozápasovom rozhovore povedal, že išiel tam s tým, že stále sa dá niečo s tým výsledkom urobiť. V tomto zápase musím pochváliť Erika, že posledných 10-15 minút zmenil rozostavenie na troch obrancov, nehal tam 5 záložníkov, 2 útočníkov, že naozaj to obmenil, čo v tých zápasoch predtým Crystal Palace prehrala 1-0 alebo Galatasaray nevedel nejak reagovať, bol tvrdo hlavy alebo stredania prišli na posledných 7-8 minút. Tuto reagoval skôr, ľúbil sa mi, že Bruna zasunul do takej stredovej pozície, ako kedysi Polsko rozdával to a konec koncov aj tá lopta z tej štandardky letela od Bruna. Erik to tam preťahol troška. Scotty sa tam krásne našiel a bolo to pekné, akože ja som bol hlavne rád kvôli Sirovi Alexovi, ale podľa mňa to môže byť taký zlomový moment na tú psychiku, na tú deku, ktorú majú, že pôjde pre prestávke a tam prídu s dobrou chuťou a odrazia sa od toho. No. Bavili sme sa, počuje, že som začal pozerať ten dokument o Beckhamovi a v druhej časti, myslím, bolo to finále Barcelone, čo dal Solskjaer, čo rozhodol s Bayernom Mníchov a vtedy komentátor tam povedal, že tento zápas sa už nikdy nebude opakovať. A pozri, tu sa to zopakovalo tiež za s Brentfordom. trošku menší, nazvime to, že trošku menšia váha tých zápasov, ale súhlasím s Markim akože v tom, že veľmi ťažko by sa išlo do toho breaku, keby sa doma prehralo s tým Brentfordom. To by bolo, že do toho repre breaku by to bolo katastrofa. Ale zase pripravujú sa im manažéri noví, akože keď Erika vyhodia, tak máš McKenna, ten je fantastický, by psíči, oni sú druhý. Kerik sa trošku stabilizoval, ten mal v minulú sezónu. Nech som prekvapený, ako sa im tam dali, vieš, oni boli Oleho asistenti, každý tedy si myslel, že Ole, to iba tak kamo s tými hráčmi, ale asi niečo chlapci vedia. A to pozor, Birmingham a Wayne Rooneyho. Áno. Všetci traja by mohli prísť naraz, vieš. A to by bol hlavný. A ešte asistenti, ale John O'Shea a Ashley Cole tam má prísť. Vieš, že John O'Shea už je oficiálny, ale Ashley je tiež, či ešte nie. To som ešte nezachytil. Viem, že sa motal chvíľu ešte potom. Čo si myslíš ty? Ako to má na to vaza? Alebo ako on stavuje ten Birmingham? To, čo on robil v Derby County vtedy, keď vypadávali. Že tam začal prípravu s 11, s 9 hráčmi plus jedného, že zranil ho sám vtedy na predsezónnej príprave, tak tam to bolo trošku o inom, tam trebalo akože motivovať tých chlapcov a vôbec cez nejaké kontakty zháňať, aby sa zaplnila mu kabina, ale tak myslím, že Birmingham, on ho teraz očaká náročný projekt, tam majú amerických nových majiteľov, od neho budú chcieť, inak k tomu, tam bol predtým John Eustace, on ich zachránil, stabilizoval, začali hrať dobrý futbal, oni ho poslali preč, vyzerá, že pôjde do Rangers FC. Ale Wayne, no, akože bude stavebný kamen toho nového projektu, ktorý tam chcú nás... A si myslím, že Birmingham
2-3 roky a budú v Premier League späť, majú veľa love. No. Ale ako je tam zdravé zázemie, prostredie toho, že bude tam mať všetko asi. Vyzerá to tak, že dostane financie na nákupy a... Som zvedal, konečne to bude aj pre neho taká realita, že vrátil sa do toho Anglicka z toho MLS z Ameriky a je to na ňom, aby sa ukázal, taktiež som zvedal John O'Shea. Teraz ešte musto nemajú také, že by možno poťažmo, možno šestku uhrajú, ale na postup asi až o rok o dva. Samozrejme, keď ho nepošlu preč, vieme, že Američania vedia vyšeli, jak majitelia. Tak zase, vieš, a zase niektorí sú, vieš, zase zober si Jurgen, vieš, no, zase nie všetci. No. Skôr vyzerá ten Kieran McKenna byť fantastický manažer, lebo on Ipsičak je nováčik, nemajú nejaký vysoký rozpočet, tam sú pre mňa ešte donedávna neznámi hráči. A oni sú druhí a hrajú normálne, hrajú, že 4-1, 4-3 vyhrávajú zápasy. Ale hráčok to istý priviedol, že si etablovali a predal za dobré výkony, akože naozaj. U nás Brandon Williams tam šiel. Áno, je on tam. Leaf Davis je na druhom, ale sprava hra Williams, zľava hra Leaf Davis, čo bol trošku tiež Premier League. Ale väčšinou taký, že z nižších súťaží a im to sedí. No nič, Vázu budeme sledovať. Nech sa mi páči, že budem mu fandiť, ale tak jedným močkom mu dopravíme. Či ho spoznať, si ho vidíme teraz. Tak myslím si, že on sa nedá nespoznať. Není to samozrejme fešak ako Cristiano, ale teda spoznať sa nedá, máme ho radi. No budem mu fandiť. Budeme fandiť Marky aj nám dvom, aby sme v tej dvojičky trošku... aby sme sa trošku posunuli vyššie. A nič, no budeme sa tešiť na repre break, budeme fandiť našim chlapcom, ja idem aj do Portugalska zajtra, budem im tam trošku pofandím. V Porte majú také výborné koláčiky, neviem, jak sa to, ja som tam so ženou bol pred 5 rokmi, to si fakt daj. V Porte majú všetko výborné, aj v Portugalska, ale viem, ktoré myslíš, také tie... Viem, to hneď len pristaneš, že už to všetko... Mali to aj v modre teraz na vinobraní, ale stalo to 7 eur a... Ty máš po to dobrý vzťah, veď vám tam vyrastol tréner, ktorý vyťahol medzi elitou. My sme tam vyhrali Ligu majstrov, fototýkam, na to treba zabúdať, hej, čiže my tam nás tam teším celkom, takže idem proste do Porta, budem fandiť, samozrejme kľúčový zápas nás čaká v pondelok, tak fandíme všetci našim Sokolom, aby teda sme si mohli ísť potom vychutnať v lete do Nemecka futbal. No a vidíme sa o týždeň, zhrnieme to, asi dojem Uďko konečne a zhrnieme teda, že čo nám donesla tá repre break, či radosť alebo smutok. Chalani, ďakujem veľmi pekne a vidíme sa. Ďakujem aj my.